Ahoj, nazdar. Chceš začať? To začal naposledy. Dobre, začnem. Choď ty. Dobre. Začneme tak pozvoľna. Ktorý je obľúbený jazdec formuly medzi konšpirátormi? Niky, pravda? Dobre. Na heterosexuálnych svadbách sa za hlavu hádže kytica. Čo sa hádže na homosexuálnych svadbách? Netuším. Posledná nádej rodičov. Prečo urazený puberťák počúva techno? Lebo truc. Bol som sa pozrieť v Historickom múzeu informačných technológií. Najkrajšie boli fosílie kilobitov. Do piči. My vieme, že nás máte radi a preto pôjdete na silné reči SK/Lomene klub, dáte nám peniaze a my vám za to dáme 25 premiér za mesiac. Je tak? Tak je. Bežte tam. Čo má Sagan v kuchyni? Zelený dres. To vystrihneme. Kedy si Bolívia začala hľadať košelu? Keď už Guate mala. Dobre, ideme z kopca, to sa mi páči. Tak aj ja dám taký geografický trochu. Vieš, ako môžeš finančne podporiť tri kopce na znaku Slovenskej republiky? Tatreon, Matreon, Fatreon. Dobre. Veľmi pekne. Už mám len lepšie. Videl som mestskú políciu, ako dala papoču stánku s hotdogmi. Ostal na zákaze parkovania. To môžu mestskí vôbec? Oni nemôžu. Podľa tohto vtipu, hej? OK. Tak to nebolo v Bratislave. Vieš, aké cukríky cmúľajú kotlebovci? Neviem. Fašlerky? Dobre, no. Dám ti ho. Prečo meškal Otto Vajter na pohreb svojej ženy? Ó, to chcem vedieť. Tak nemal auto ani motorku. Myslím, že ten... Dobre. Uhodneš hneď. Aké cukríky cmúľa Boris Kollár? Bon Paris. Nice. Čo zvykli hovoriť starí Rímania, keď mali ešte veľa povinností? Musím vybaviť ešte x veci. Wow. Vieš, ako sa volá oficiálne občianske združenie pedofilov? Neviem. Konferencia biskupov Slovenska. Yes. Nice. To si zaslúžil bod. Od srdca. V ktorej cestopisnej knihe sa hlavný hrdina stretáva s trpazlíkmi a potom zomrie na ťažkú chorobu? Neviem. Gulliverové cisty. OK, to je krásny. Ako sa to volá, keď bieli muži oslavujú svoju privilegovanú pozíciu v spoločnosti? Neviem, každý deň. Partiarchát. Moja manželka sa so mnou nebaví, lebo vraj stále iba pozerám hororové filmy. Podľa mňa je straší vo veži. Sa mi páčilo, ako si sa naklonil ku mne, ako keby to malo umocniť dojem. To však... Hej. Prečo je hokejista rád, že skončil na vozíku? Neviem. Lebo dostane asistenciu. Nice. Výborne. Prečo americkí policajti nemajú radi kuchynské roboty? No poď. Lebo robia nadýchané cesto. No. Ďakujem. Bodík si zaslúžiš. OK, ja mám ešte jeden, teda. Čo má spoločné katolícky kňaz a upratovačka v nákupnom centre? Často utierajú detské kútiky. Krása. OK, môj posledný. Čo vykríkneš, keď stretneš mesožravú zvukomaľbu? Ono ma to poje! Wow. Ja som sa smial tomu nadšeniu v jeho tvári. Aj psár ho má, nikto sa nesmie. Tak hej, ale zasa neporovnávajme neporovnateľné.